Pekne pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tento darčekový predmet, ktorý je vlastne dreveným stojanom vyrobeným z preglejky, z drevenej preglejky. Na tomto stojane sú zavesené tieto štamperlíky, respektíve týchto 6 štamperlíkov. Ústrednou časťou tohto stojanu je táto hviezda, na ktorej ploche sa nachádza jubilejný vek, ktorý si môžete vybrať podľa potreby, či už je to 50, 60, 40, 30 alebo taký, ako potrebujete. Tento stojan je doplnený o túto podkovu pre šťastie, štvorlistok pre šťastie a vinš, ktorý si môže oslavenec, respektíve jubilant prečítať. Ponúkame tento darčekový predmet za nízku cenu, môžete potešiť s ním jubilanta. Je vhodný či už pre ženu, tak aj pre muža. Pekne pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tento darčekový predmet, ktorý je vlastne dreveným stojanom vyrobeným z drevenej preglejky. Na tomto stojane